Všetko pripravené, handicap Almaza bol v tejto chvíli odštartovaný a počkáme si, kto sa na derby trati, derby dištancii podujme diktovať tempo. Vyzerá to na Don Carlina. Je to tento 8-ročný hnedák Valach, je tu ešte jeden starší účastník, Italian Stallion, o rok starší, 9-ročný, teraz ale sa mi zdá, že vpredu je Arctic Galaxy, takže Arctic Galaxy, Don Carlino naopak na poslednej priečke a kone uvidíme poprvý raz v cieľovej rovinke. Do cieľa zostávajú ešte 2 km. Arctic Galaxy, za ním na bariére je to Twist Dancer, za Twist Dancerom Rabbit Haft, v druhej stope Jovel, ešte bližšie k bariére Italian Stallion a na posledných priečkách Limoncello a Don Carlino. Takéto je teda poradie, zhruba 1800 metrov do cieľa a tempo diktuje Arctic Galaxy Jokeom Zdenkom Švinom. Za ním sa zavesil Twist Dancer, druhou stopou Italian Stallion, vedľa neho alebo medzi týmito koňmi Jovel, potom na bariére Rabbit Haft, Limoncello a priebežne posledný Don Carlino. Stále je to Arctic Galaxy, ktorý diktuje tempo pod Jokeom Zdenkom Šmidom aj v oblúku pri jazdeckých oddieloch. Arctic Galaxy si vypracoval trojdĺžkový náskok pred Italian Stallionom a ešte pred ním je Twist Dancer. Potom je tam dvojica Rabbit Haft a Jovel a ďalšia dvojička na posledných dvoch miestach Limoncello a Don Carlino. Kone už máme na protilahlej stene, 1100 metrov zostáva do cieľa a zvyšuje sa náskok Arctic Galaxyho, ktorý už je zhruba štvordĺžkový. Ten 6-členný balík za ním je pomerne kompaktný, stále na druhom mieste Twist Dancer, ale už sa tam posúva Limoncello. Takisto je tam dobre Jovel, ktorý teraz ide na druhú priečku. Teraz naopak zasa Limoncello tam mal zrejme nejaký problém a odpadá na predposlednú priečku a posledný je stále Don Carlino. Kone už točia do oblúku. Pod výpadovkou do cieľa zostáva posledných zhruba 600 metrov a je to stále Arctic Galaxy, ktorý pod Jokeom Zdenkom Šmidom ťahá to pole koní už od začiatku, ale už je tam Jovel a takisto Italian Stallion, 350 metrov do cieľa, stále je to Arctic Galaxy, štart cieľ, ale uvidíme, či mu ešte zostanú síly do posledných zhruba 250 metrov. Italian Stallion sa snaží spolu s Jovelom, ale stále je to Arctic Galaxy. Arctic Galaxy je vpredu, ak sa nič mimoriadneho nestane, tak zvíťazí v týchto dostihoch. Italian Stallion sa snaží, ale ten jeho finish príde neskoro, takisto aj Don Carlino. Je to Arctic Galaxy, Italian Stallion, súboj o tretie miesto medzi Twist Dancerom a Don Carlinom.